Porazili sme Belgičanov, čo asi tiež nikto nečakal, takže určite, určite to budú tak brať, že máme zbrane na to, ako ich môžeme poraziť. Samozrejme, určite, určite vedia, že sú asi lepší alebo, alebo kvalitnejší ako my, ale, ale ten, tým tímom a tú tímovosťou ich môžeme určite poraziť. Sme na Európskom šampionáte, kde sú najlepší hráči na svete alebo najlepší hráči v Európe, takže určite Harry Kane je jeden z nich a podarilo sa nám aj spolu s Varom ubraniť Lukakuho, tak ja verím, že ubraníme aj, aj Harryho Kanea, ale aj keď dravím, nie, to, nie je to len o ňom, ale, ale naozaj to mužstvo majú nabité hviezdami, ale ja verím, že ako tým sme lepší. Tak samozrejme, určite defensívna fáza bude, bude dôležitá, aby sme vlastne bránili, začali brániť, dá sa podať, od útočníka. Ale podľa mňa kľúčové bude to, aby sme sa snažili hrať futbal, pretože keby sme sa zavreli pred našu 16 a bránili pred našou 16 proti Anglicku, tak skôr či neskôr asi, asi nám ten gól dajú. Takže určite musíme byť odvážni a snažiť sa hrať našu hru a naopak možno, že im nejako vnútiť tú našu hru, aby sa oni museli pozerať, že aha, tak my nemôžeme si robiť, čo chceme, pretože máme pred sebou mužstvo, ktoré vie hrať futbal a vie, čo chce.